Ahojte, všetkých opäť vítam na dnešnej hodine, kde by sme si mali spraviť trošku zase taký workoutík. Takže budeme pracovať dosť na vrchnej, teda na trupe, spevnení trupu, čiže brucha, chrbta a na ramenách. A keď nám ostane trochu času, tak si skúsime spraviť aj nejakú tú stojku, ale budeme sa hlavne sústrediť na spevnenie stredu tela. Dobre, tak si myslím, že môžeme asi začať. Ja sa dám tak, aby ste ma všetci videli. Ešte vám poviem, že budeme potrebovať dnes, to čo vidíte tu na, dve stoličky, jeden stôl. A budeme cvičiť na nich. Pokiaľ nemáte stôl k dispozícii, tak možno, že niečo vymyslíme spoločne, čo bude bez stola, alebo sa tam pozriete a potom to niekde prispôsobíte na nejakom inom náradí. Budete doma kreatívni, vymyslíte niečo. OK, tak začneme tým, že si zase rozhýbeme kloby. Čiže môžeme začať od rúk. Skúsime nimi pracovať, ako keby sme miesili vzduch. Miesili cesto, také pomyselné. Okay. Skúsime si spraviť krúžky ramenami. Naozaj čo najväčšie krúžky. Okay, trošku hlava. Na jednu stranu. Na druhú stranu. Dobre, hrudník, skúsime otvoriť celý hrudník a vyhrniť. Uvoľníme a pôjdeme ešte na pánvu trošku. Môžeme skúsiť robiť buď krúžky, alebo môžeme skúsiť robiť osmičky. To na vás. Môžeme sa s tým trošku pohrať. Nech to nie je len také nudné točenie bokmi. Môžeme hľadať rôzne pozície. Dobre. Prejdeme na nohy. Tiež skúsime voľne hľadať. Nech to nie je také nudné cvičenie. Ale keď máte radšej istotku, robenie krúžkov najprv od členka cez koleno až sem. Samozrejme, môžete pri tom ostať. Ale môžete sa aj hrať s tou nohou. Ona sa absolútne rovnako dobre rozcvičí, ak nie ešte trošku lepšie. Lebo tu vlastne naraz hýbeme viacerými tými kolbmi. Dobre. Takže verím, že sme tak veľmi, veľmi, veľmi základne rozhýbaní. A pôjdeme na náš obľúbený vysokointenzívny tréning. Ale dnes som si pre vás pripravila trošičku takú obmenu. Nie všetkých cvičení, ale niektorých, čiže keďže máme ten spevnenie toho stredu, tak vlastne všetky cvičenia budú na to. Takže prvé cvičenie bude vyzerať tak, že budeme robiť takého takzvaného tancujúceho kraba, čiže budem sa dotýkať opačnou rukou opačnej nohy hore. A druhé cvičenie bude to, čo poznáme. Tu na dole, keď ideme z planku dole, toto poznáme. Tretie cvičenie, ideme opäť tu na,
a budeme robiť takéto opačné kľuky na ramena a posledné cvičenie z tohoto kolečka bude zase to, čo poznáme. A potom v druhom kolečku si dáme miesto tých prvých dvoch. Budeme robiť takú vec, že sa tu naopriem o lakeť. Tu sa vytlačím. Tato ruka môže byť hore. A budem dávať hore-dole boky. A potom tu plisky spravíme na druhú stranu. A potom zase dáme tie isté dve nám vždy známe veci. Čiže toto a toto. OK, verím, že to nie je príliš metúce. Možno keď tu je niekto prvýkrát, tak je, ale nevadí. Dávajte pozor a verím, že to zvládneme spoločne. Takže, skúsime sa pripraviť. Začneme kravovi. Takže poprosím pánov technikov, nech mi pustia môj časomer. A pripravíme. Ideme. Môžeme uvoľniť ruky, ktoré sa pripravíme na ten plank a môžeme ísť z pravej ruky. Pôjdeme tieto zvláštne kľuky. Takže pripravím a ideme. Pôjdeme na nohy dopredu hore, pripravíme a ideme. Dobre, teraz pôjdeme na tie bočné, pripravím sa a idem. Dobre, druhá strana, pripravím a ideme.
pevnín. Dobre, pojďme z plánku. A z druhej ruky. Aj. Posledná vec, vystíraní nôh dopredu a hore a ideme. Výborně, máme to za sebou, vydýchneme, můžeme vypnout časomíru. Dobré. Takže ještě pár hlubokých nádychov, výdychov. A půjdeme s nádychom s rukami hore. A s výdychom se jdem naťahovat. Snažím se naozaj i s rukami čo najviac hore, aby tu na medzirebrové svalstvo se nám krásně naťahovalo. Otvorím ruky. Pretočím. Prejdem si po chrbte. Vysím. Hlava je uvolněná. Prejdem cez kolena. A idem do mačacího chrbta. Čo najväčšie prehnutie. Čo najväčšie vyhrbenie. Můžeme ještě potiahnuť trošku ruky viac dopredu a snažím se natiahnuť si ramena. Dívám se pomedzi ruky. Vrátím se, vyhrbím. Položím nohy na zem, pety na zem, nohy jsou vystreté. Dých. S každým výdychom idem nižšie. A pomaličky stavec za stavcom rolujem smerom hore. Hlava je posledná. Krúžok ramenami. S výdychom otláčam. Nádych, otvorím celý hrudník. A zase otláčam, vyhrbím. Nádych, otvorím hrudník, jakoby stláčem obrovský balón. Na jednu stranu otlačím, táto vnútorná noha je pokrčená trošku. A na druhou stranu. Otvorím ruky. Chytím se za lopatky. Vyťahnem se hore. A znova se naťahujem. Otvorím. Pretočím. Prejdem si po chrbte. Vysím. Dýcham. A prejdem teraz zase cez kolena a idem až s hrudníkom na zem.
dokopy. Ramena dávam pozor, aby neboli tuná. Sú zatlačené čo najviac dole, čo najviac vzadu. Aktívny spodný chrbát a zadok. Vráť. Teraz zasa čo najviac budem vyhrbovať. Snažím sa naozaj si premasírovať celý ten chrbát týmto pohybom. Vystriem nohy, hlava visí. Dýcham. A zase idem rolovať, stavec za stavcom. Krúžok plecami. Čo najväčšie vyhrbenie. Otvorím. Otláčam. Otvorím. Stláčam. Na jednu stranu. Na druhú stranu. Otvorím ruky. Chytím sa za lopatky. Vyťahnem sa hore. Páni technici nám tu zapli krásne svetlo. Sme mali chvíľu trošku taký disco feeling. Hneď je nám veselšie. Tak, uvoľním. Dobre. Trošku ponaťahujeme nohy, čiže dám sa sem do tohoto. Sumo postoja naozaj aktívne roztláčam tie nohy. A nemám príliš na úzko ten postoj, nie je to toto. A on je pomerne na široko, ale snažím sa, ako teda toto už je moc široko, hej. Čiže aby to bol zhruba pravý uhol. A prenášam jemne váhu zo strany na stranu. A pritom veľmi jemne perujem. Nie je to žiaden násilný pohyb. Sú to naozaj len také jemné pohyby. A ideme zase prenášať váhu z jednej nohy na druhú. A prejdeme dole na zem. Otvorím nohy. Chytím sa. Budem tie nohy dvíhať. Tu nemusíte mať úplne čo najviac otvorené, oni môžu byť v takom menšom uhle. Ale snažím sa ich mať vystreté, snažím sa neísť telom dozadu. Čiže nie váha na to preklápanie mi dvíha nohy, ale brucho a tu na tieto svaly. Takže vyskúšame, snažíme sa aspoň trochu zvýhnuť tie nohy. A poďme spolu. Jeden. Dva. 3, 4, 5, 6, 7. Dobre, na jednu nohu, čiže ruky si tam okolo a dvíhame. 1, 2, 3 a druhá noha. 1, 2, 3. Teraz môžem ešte viac otvoriť. A snažím sa päty špičky tlačiť do zeme, kolena tlačiť do zeme a fakt silno na 8 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a s výdychom pôjdem s rovným chrbtom dopredu cez vlastnú os. V prípade, že nemáme tú flexibilitu, tak sme tu a snažíme sa pretlačiť boky. Naozaj myslím na to, aby tie bokové kosti sa dostali čo najviac dopredu. To je môjim cieľom, nie dostať ruky dopredu. To nie je dôležité. Takže keď sme samozrejme viac flexibilní a vieme sa s tým rovným chrbtom dostať už cez tú os, sme takto pekne vpredu, tak tu už si môžete dáhnuť. Kto je podľa toho, kto je ako flexibilný samozrejme. Choďte tam, kam vás telo pustí. Thank you.
nohy. Chytím sa piet a snažím sa, teda v prípade, že sa nechytím piet, chytím sa niekde inde, kde sa vládzam chytiť a snažím sa hrudník ťahať u kolena. Aha, uvolím. Dobre. Musím si trošku natiahnuť nervy. Ľahnem si, chytím sa pod nohou a budem so špičkou vystierať nohu. Zaflexnem a s tým flexom pôjdem dole. Ale myslím stále na to, že tú nohu ťahám iba natoľko, aby som ju dokázala vystrieť. Čiže keď ju dokážem vystrieť tu na iba takto, tak si ju povolím a dám si ju sem alebo proste kam, kde tú nohu vládzam vystrieť. Takže pôjdeme spoločne. Jeden, flex a dole. Dva, flex, dole. Tri, flex, dole. Štyri, flex, dole. Päť, flex, dole. Šesť, flex, dole. Sedem, flex, dole. Osem, flex, dole. Druhá noha. A ideme. Jeden, flex, dole. Dva, flex, dole. Tri, flex, dole. Štyri, flex, dole. Päť, flex, dole. Šesť, flex, dole. Sedem, flex, dole. Osem, flex, dole. Dobre, uvoľníme. A necháme si ešte nejaké naťahovačky na nohy úplne na koniec, že na konci si možno dáme trošku intenzívnejší stretching. A teraz prejdeme k brúšným svalom. Takže kto pozná moju klasiku, tak dnes si skúsime spraviť klasiku. A to bude vyzerať tak, že si dáme nohy do pravého uhla zhruba. To znamená, tu bude, alebo voči tomu to bude pravý uhol. To, čo mám tu na až na toľko nezaujíma, či sú tie nohy takto, respektíve on ten uhol môže byť, keď tie nohy mám viac tam, je to v poriadku. Keď ich mám viac tu, tak už vlastne mi to nerobí, neaktivuje tie svaly natoľko. A budeme sa dívať stále na strop, na jeden bod. To znamená, že nebudem robiť toto. To je veľmi dôležité, pretože ako náhle začnem robiť toto, začnú sa mi zapájať krčné svaly a tie nepotrebujeme. Čiže chceme aktivovať brúšne. To znamená, že sa budeme dvíhať takýmto spôsobom. Preto si vlastne držíme hlavu rukami. Dobre. A pôjdeme spoločne. Spravíme si takýchto 8. A kto bude vládať 10, budem rátať do 10, ale keď nebudete vládať, radšej si spravte menej, ale poriadne. Tak, pôjdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, pôjdem teraz so zastavením. To znamená, že v strede zastanem, pôjdem hore, v strede zastanem a dole. Čiže pôjdeme spoločne. 1, hore, do stredu, dole. 2, hore, do stredu, dole. 3, hore, do stredu, dole. 4, hore, do stredu, dole. 5, hore, do stredu, dole. 6, hore, do stredu, dole. 7, hore, do stredu, dole. 8, hore, do stredu, dole. 9, hore, do stredu, dole. 10, hore, do stredu, dole. A pôjdeme veľmi rýchlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, teraz pravá noha pôjde za ľavé koleno. To sa potlačí.
a ľavý lakeť pôjde k pravému kolenu. A pôjdeme znova 8 alebo 10 podľa toho, ako sa cítite. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Teraz pôjdeme s takým zastavením, otočením, otočením a dole. 1 otoč, otoč, dole. 2 otoč, otoč, dole. 3 otoč, otoč, dole. 4 otoč, otoč, dole. 5 otoč, otoč, dole. 6 otoč, otoč, dole. 7 otoč, otoč, dole. 8 otoč, otoč, dole. 9 otoč, otoč, dole. 10 otoč, otoč, dole. A zase rýchlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Dáme sa teraz na pravý bok. Noha pôjde cez nohu a budeme sa dvíhať týmito bočnými svalmi. Čiže bude to vyzerať takto, nie je to veľký pohyb a nie je to toto. Tu vlastne ležím a zapájajú sa iné svaly, takže my chceme naozaj tieto bočné svaly zapájať. Dobre, pôjdeme spoločne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz pôjdeme tak, že hore a teraz pozriem sa za seba. Ale pozor, nebudem sa dívať skrz strop, ale ak keby som sa chcela dívať po zemi až za seba. Je to zradné, všetkých nás to ťahá týmto smerom, ale nie, je to ten menej prirodzený pohyb za seba. Tak, poďme na vec. 1, otoč, otoč, dole. 2, otoč, otoč, dole. 3, otoč, otoč, dole. 4, otoč, otoč, dole. 5, otoč, otoč, dole. 6, otoč, otoč, dole. 7, otoč, otoč, dole. 8, otoč, otoč, dole. 9, otoč, otoč, dole. 10, otoč, otoč, dole. A rýchlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Za normálnych okolností by sme to robili ešte plank, ale keďže sme už plankovali na začiatku, tak si myslím, že si to môžeme tentoraz nechať. A dám sa na druhý bok. Dám nohu cez nohu. A ideme sa dvíhať o tielo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, s pohľadom popod ruku za telo a ideme. 1, otoč, otoč, dole. 2, otoč, otoč, dole. 3, otoč, otoč, dole. 4, otoč, otoč, dole. 5, otoč, otoč, dole. 6, otoč, otoč, dole. 7, otoč, otoč, dole. 8, otoč, otoč, dole. 9,
otoč, otoč, dole, 10, otoč, otoč, dole a rýchlo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobre, ľahnem si a teraz ľavá noha pôjde za pravé koleno, to sa potlačí, pravý lakeť pôjde k ľavému kolenu a pôjdeme, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pôjdeme so zastavením. 1, otoč, otoč, dole. 2, otoč, otoč, dole. 3, otoč, otoč, dole. 4, otoč, otoč, dole. 5, otoč, otoč, dole. 6, otoč, otoč, dole. 7, otoč, otoč, dole. 8, otoč, otoč, dole. 9, otoč, otoč, dole. 10, otoč, otoč, dole a rýchlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Dáme si na brucho. Môžeme dať jednu nohu pod seba. Zdvihneme sa. Natiahneme si brucho. Môžem vymeniť nohy. Dobre. Povolním. A pôjdeme trošku, zoberieme si dve stoličky do našej domácej posilovne. V jednom dieli sme už robili veľmi podobné cvičenie, ak nie to isté. Takže budeme robiť to, že pôjdem sem, opriem si, každú ruku mám na jednej stoličke a budem sa snažiť dvíhať nohy a dvíhať ich k hrudníku. A skúsime si takýchto opakovaní spraviť 10. Takže budeme sa snažiť naozaj toto tu sťahovať. Tak ako vlastne si často hovoríme, že veľmi je potrebné, aby toto tu bolo zapojené, zadkové svaly aktivované, čiže máme takýto rovný chrbátik, nie takýto vypučený. Dobre, takže poďme na vec, vyskúšame si 10 zdvihov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Uvoľníme. Keď máte doma domácu hrazdu, tak tu medzi dverami, tak toto sa fantasticky dá robiť aj tam. Takže sa chytíte, zaaktivizujete si ramená a snažíte sa ťahať nohy k bruchu. Je to ešte možno trošičku náročnejšie, ale je to vlastne veľmi podobné. Dobre. Skúsime ešte jedno kolečko 10. Snáď to zvládneme. A skúste teraz myslieť na to, ak vládzete, aby ste si neukladali nohy úplne na zem, ani prestali byť aktívni, ale vlastne sa dotýkam len špičkami, ideálne vlastne nedávam váhu do zeme. Tak pôjdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a uvoľním. Dobre, teraz mi vystačí jedna stoličky. Sadnem si
otvorím nohy a budem sa snažiť dvíhať sa tu na. Samozrejme, je to trošku jednoduchšie ako zo zeme, dá sa to robiť aj na zemi. A budem sa snažiť, pokiaľ som trošku pokročilejšia, vydržať tam. Čiže nespadnúť hneď dole, ale pre začiatočníkov je úplne v poriadku, keď sa vlastne len na chvíľočku vytlačíte. Takže skúsime spraviť najprv takých 5 a uvidíme, ako to pôjde. Dobre, pripravme sa, otvorme nohy a ideme. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, teraz vyskúšame 1 a skúsime v ňom ostať pár sekúnd. Možno, že to bude sekunda, možno, že sa nám ich podarí spraviť 5. Tak poďme, pripravme sa, vyskúšajme. A môžeme povediť. Je to samozrejme veľmi aj o týchto svaloch, nielen o bruchu, ale zapája sa aj brucho. A samozrejme tieto svaly potrebujeme tiež pri vzdušnej akrobácii aj v mnohom inom. Ale pri vzdušnej akrobácii určite. Dobre, kto ešte vládze robiť takúto vec, vyskúšame si tú ťažšiu verziu, ktorá je s vystretými nohami. Takže bude to vyzerať tak, že vystriť nohy. Skúsime robiť zatiaľ len to, že budeme vystierať nohy dopredu, čiže vystriem, zložím. A tohoto si spravíme 10. Takže poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a uvoľním. Trošku si zápestia potočíme, aby sa nám uvoľnili. Môžeme, keď ich máme takto v pesti, potiahnuť. Nech sa nám trošku uvoľní. Druhá ruka. Potiahnem. Uvoľním. Dobre. Spravíme posilňovanie na ramená. Takže začneme otáčať ruky a zároveň pôjdeme hore. Naozaj ten pohyb vychádza z ramien, nie je to len tu na toto, ale otáčam celé ramená až do tých hraničných polôh. Týmto sa nám krásne posilní celý ramen, pletenec. Keď vás to trošku páli, to znamená, že to robíte správne. Naposledy ideme hore. A uvoľníme. Dobre. Teraz si zoberieme zase stôl. Dopredu. Videli, čo sa ide diať. Je dobré, keď ten stôl je naozaj pevný, pretože by sa nám mohol prevrhnúť. A pôjdeme takto pod stôl. No, napríklad takto. Takže keď sa nám prevrhuje, možno, že bude jednoduchšie odtiaľto. Čiže nájdete si to miesto, aby ste sa naozaj, aby sa vám ten stôl neprevrhol a budeme sa snažiť priťahovať sa. Takže budeme mať vystreté nohy, zadok sa snažím ťahať hore, bruch hore a môže to byť maličký pohyb. Môže ísť až hore.
a skúsime si ich spraviť 5. A uvoľním. Dobre. Teraz spravíme zasa opačné. Teraz sme sa priťahovali, budeme sa teraz odtláčať. Čiže dáme sa do istého uhlu a pôjdem sem a odtlačím. Ja viete, pozeraj, aby sa vám stôl nešmykal, mne sa teda šmyka. A tak si ho radšej opriem tu na ostenu. Ospravedlňujem sa za tento super zvuk. Takže pôjdeme sem a pôjdeme spoločne. Týchto si ale spravíme 10, myslím, že sú trošku menej náročné. Viete si tiež tu na regulovať úroveň, takže keď pôjdete ďalej, bude to náročnejšie, keď pôjdete bližšie, bude to trošku jednoduchšie. Jeden. A mám ruky na šírku ramien. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. 7 8 9 10 Dobre. Uvoľním. Ešte raz skúsime to priťahovanie. Ďalších 5. Takže pôjdeme. 1 2 3 4 5 Uvoľ. Super. To je taká naozaj do tela hodina workoutová. A ešte jednu sériu si dáme týchto kľukov. Čiže 10. Zase som si obťahla stolík. Tak ho pritlačím, skúsim bez zvukov. A poďme na vec. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Voľníme. No, bojím sa, že k stojkám sa dnes nedostaneme, ale skúsime si spraviť aspoň stretching, taký trošku intenzívnejší. Takže, prvá vec, spojím si prsty vzadu, otvorím celý hrudník a môžem sa skúsiť pozrieť hore. Dobre, nechám si ruky tu a predkloním sa dopredu a snažím sa ťahať ruky čo najviac k zemi. Uvoľním, pôjdem na zem. Dám si ruky sem. To znamená, že tu je zhruba pravý uhol. A no, ja si vždycky myslím, že to je pravý uhol, ale vlastne nie je. Čiže je to, ja dokážem, je to trošku tuná. Nie je to úplne tuná a už vôbec to nie je tuná. Čiže trošičku si tie ruky dáme ako keby sem. A teraz pôjdeme takúto špirálu, čiže jednou rukou sa odtláčam, pravou rukou sa odtláčam, pravá noha ide do špirály za nás a dívam sa za pravou nohou. A druhá strana.
Dám sa na štyri, ruky dopredu. Ťahám hrudník k zemi. Dívam sa na ruky. Snažím sa hrudník dostať stále nižšie a nižšie. Uvoľním. Dobre. Dám si jednu nohu dopredu, druhá sa vzadu vystrie, ruky si dám na koleno. Táto noha sa snaží byť naozaj silou dopnutá. Nie je v takomto mikro pokrčení, ale je úplne dopnutá. Ruky dám nabok. A hore. Dobre, položím koleno na zem a teraz budem sa snažiť tlačiť bok dopredu, čiže ako keby podsádzam pánvu a mali by sme cítiť, že tento sval sa nám naťahuje. Dobre, môžem uvoľniť, položím opačnú ruku ako nohu na zem, chytím zadnú nohu a idem pretlačiť bok dopredu, tlačiť nohou proti ruke na 8 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a teraz uvoľním ten tlak, ale pasívne, tá noha je pasívna a ja si ju priťahujem k zadku. A stále sa snažím ten bok pretlačiť dopredu, čiže nie je to toto. Uvoľním. Prepnem nohu dopredu a budem silno tlačiť petou do zeme na 8 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. S výdychom idem k nohe. Dobre, vymeníme, už sa máme trošku po limite, ale verím, že to ešte sa zmestí nejako. Takže, zasa myslím na tú vystretú nohu. Ruky. A hore. Dole, položím koleno a zase myslím na to, že podsádzam tú pánvu. Cítime, že toto sa nám tu naťahuje, že tá pánva musí byť veľmi aktívna, že nie je to takéto len kľačenie. Dobre, noha ide dopredu, položím si opačnú ruku ako nohu, chytím zadnú nohu a tlačím nohou do ruky, rukou do nohy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, uvoľním ten tlak a priťahujem nohu k zadku. Dobre, uvoľním, prepnem nohu a silno tlačím petou do zeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a s výdychom idem k nohe. Uvoľním. Takže teraz sme fajnovo roztiahnutí na to, že si môžete ešte individuálne skúsiť spraviť špagát. Nemusíte ísť priamo do špagátu, môžete ostať v nejakej takej
medzi pouze, hej, poďme tu na, keď vás to nepustí ďalej. Keď viete špagát, samozrejme, môžete ísť do plného špagátu. A keďže sa nám už minul čas, tak ja sa s vami musím rozlúčiť. Dúfam, že vám cvičenie padlo na užitok a že sa uvidíme v týždeň. Keby ešte samozrejme niekto chcel niečo povedať, napísať, tak môže, ja som ešte chvíľu tu. Ale keď nie, tak je to úplne v poriadku. A uvidíme sa zasa o týždeň, verím to. Majte sa krásne. Ahoj! Nos ombros de Iemanjá, a coisa mais linda.